napredok. Už sú kamarádi, už je dobre. No. A ešte potom pristať. Hej. No, väčšiu to paliva vyjde za chvíľu, nie? No, za chvíľu mu zdochne. Ja počítam ešte minútu a zdochne. Naplno. To keby ťahalo naplno stále, fú. Krásne! Ja bublinu chytil. Ale pozri, vyrovnávačka prázdna. Zle zasadená, no.